Bohovia! Nech vaše ruky vedú železo! Nech rana ranu zhojí! Nech krv spláchne krv! A nech duša nehodného padne do temnoty, odkiaľ niet cesty späť! Podľa obyčajov našich predkov, aj tých pred nimi, pýtam sa vás. Je tu niekto, kto si chce vymeniť miesto s týmto cudzincom a svojím skutkom ho zachrániť? Ja chcem zomrieť miesto cudzinca. Je to moja vôľa. Ne.